vám, že musíte mať minimálne dve jazdy s dobrým štartom. No a teraz si pozrieme, že čo vytvorili vlastne Nemci. A čo víťazné vytvorili Japonci? Bez uražky. Ale Mercedes je stále luxus, ani šport, ak ide toto má úrovni. Takže čas pre GTR-ko 7.23 a Medved 7.7, takže aj takto stal na trahu. Ale je tam viac miesta.